Aj na Slovensku máme gejzír. Helianský gejzír je však studený gejzír. Poďme sa pozrieť na mechanizmus princípu, ktorý vytláča vodu spod povrchu Zeme hore. Základná pomôcka pre tento experiment je minerálka, ale pozor, perlivá. Naozaj musí byť perlivá, aby sa vám tento experiment podarilo. No a potom rúrka, ktorá ide cez zátku k takejto minerálke, na konci zúžená. Po otvorení minerálky v nej vidíme výrazný vzostup bubliniek smerom nahor. Práve tým je známa sítená minerálka. No a tieto bublinky sú pre náš experiment dôležité. No a teraz uzavrieme takúto minerálku s našim prípravkom, s rúrkou, ktorý siaha do minerálky. Netreba ani dlho čakať a objaví sa nám gejzír. Bez toho, aby sme čokoľvek ďalšie s experimentom robili. Správne tušíte, že bublinky, ktoré stúpajú smerom k hladine v minerálke, zvyšujú tlak plynu nad hladinou kvapaliny a ten tlak spôsobí stúpnutie kvapaliny smerom nahor. Po zatrasení minerálkou sa príliv bubliniek smerom nahor zväčší, no a gejzír nám vystrekne do väčšej výšky.